môžem len povedať toľko, že postupoval by som určite rovnako, ako som postupoval. V živote som narobil veľa chýb, ale myslím si, že v tomto prípade určite nie. Čo ma veľmi mrzí, jednoznačne táto doba potvrdila, že náš správny systém nie je dobre nastavený, že je možné politikou, určitými ľuďmi celý tento systém zneužiť, obísť. A čo ma veľmi ešte mrzí, že sme si z tohto neurobili poučenie a že tento systém sme nezmenili. A to je podľa mňa aj výzva do budúcnosti, že ak chceme zabezpečiť, aby sa takéto situácie neopakovali, tak musíme zabezpečiť, aby sme sa všetci toho trestu báli, od prezidenta počnúc až po toho človeka, ktorý býva niekde na Trnávke, tak ako ma to učil môj učiteľ, profesor